Zincino víta produkty Xelis vo svojom značkovom obchode. Vzrušujúce uvedenie na trh. Objavte inovatívne wellness produkty Xelis založené na mikroživinách, ktoré sú odteraz dostupné aj v Európe. Posilnite svoju energiu, vitalitu a imunitný systém s najnovšími prírastkami nášho prelomového sortimentu. Rodina Zincino sa stále rozrastá. V máji sme získali aktíva od luxemburskej spoločnosti Xelis. Ich portfólio značky výživy založenej na riasach ponúka celý rad prírodných a inovatívnych produktov pre vašu tvár, telo a celkovú pohodu. Všetky sú na báze mikroriasy spirulina, ktorá sa vyrába vlastnou patentovanou technológiou. Výber ich vynikajúcich produktov je teraz k dispozícii na predaj aj na európskych trhoch. A 3 Spirulina Pills. Výživový doplnok s mikroživinou spirulina, ktorá je prírodným zdrojom biologicky dostupného železa. A 3 Spirulina Pills pomáhajú zvyšovať energiu a vitalitu, najmä počas dočasnej únavy. Picoscej X14. Výživový doplnok na báze vodného extraktu spiruliny. Picoscej X14 pomáha znižovať únavu a zvyšovať energiu a vitalitu. X-Gold. X-Gold je potravinový doplnok, ktorý pomáha posilňovať imunitný systém a optimalizovať trávenie. Je založený na vodnom extrakte účinných látok z koreňa kurkumy, ktoré sa získavajú z celej rastliny pomocou technológie Xelistotum. Preskúmajte náš značkový obchod s rastúcim portfóliom produktov pre zákazníkov aj partnerov. Upozorňujeme, že popisy výrobkov v značkovom obchode sú v súčasnosti k dispozícii len v angličtine. Viac informácií o akvizícii spoločnosti Xelis nájdete v našom aktuálnom článku. Zincino získava aktíva v spoločnosti Xelis. Zincino, globálna značka pre zdravie a wellness zo Škandinávie, získala prostredníctvom akvizície obchodného majetku práva na databázu distribútorov a súvisiaci register zákazníkov, zásoby a duševné vlastníctvo spoločnosti Xelis, ktorá sa zaoberá priamym predajom a má sídlo v Luxembursku. Ide o ďalší strategicky dôležitý krok v rozvojových plánoch spoločnosti Zincino, ktorá sa zameriava na zlepšovanie osobného zdravia a pohody na globálnej úrovni pomocou inovatívnej biotechnológie a prelomového portfólia výrobkov predávaných prostredníctvom priameho predaja. Xelis je globálna spoločnosť zaoberajúca sa priamym predajom so sídlom v Luxembursku. Portfólio značky ponúka celý rad prírodných a inovatívnych produktov v oblasti wellness, výživy a kozmetiky, ktoré sú založené na vlastnej produkcii mikrorias spirulina.